Nie je to len jeho súkromný život. Problémom je, že s priateľkami Roberta Fica sa spájajú podozrenia z nekalé činnosti, čudný majetok a v minulosti aj bezpečnostné ohrozenie pre štát. Dnes sa teda na Ficove vzťahy lepšie pozrieme. Je utorok 9. novembra, meniny majú Teovia a Teodorovia a dnes by malo byť trochu krajšie, jasno alebo polooblačno a občas sa môže objaviť aj silnejší vietor. Denné maxima by sa mali pohybovať niekde medzi 6 až 13 stupňami. Počúvate Dobré ráno, denný podcast denníka SME s Tomášom Prokopčákom. Doma mi každé ráno zapínajú rádio Slnečné lúče. Home office zvládam hlavne vďaka Slovenským potokom. A môj poobedňajší čaj mi uvarí vietor. Som ekoaktivista Michal Sabo a viem, že ak ide o našu prírodu, každá pomoc sa počíta. So zelenou elektrinou od ZSE podporujete výrobu energie z obnoviteľných zdrojov priamo tu, na Slovensku. Zoberte si zelenú elektrinu aj vy a pomáhajte našej prírode. Na vašej pomoci záleží. Viac na zse.sk. Tento podcast vám prináša kompot.sk. Najlepšie slovenské značky na jednej adrese. A sú to tieto dve. Laurinská 19 v Bratislave a kompot.sk. Tri sú. Odteraz aj v nákupnom centre Borimol. Kompot.sk. Najlepšie slovenské značky na jednom mieste a na troch adresách. A teraz už krátky prehľad správ. Súd vzal do väzby jedného z antirúškarov, ktorí napadli policajtov v piešťanskom supermarkete. Ďalší dvaja extrémisti budú stíhaní na slobode, všetkým trom hrozí trest odňatia slobody na 1 až 5 rokov. Policajti, ktorí mohli vyniesť nahrávku z poľovníckej chaty, pôjdu na detektor lži. Včera to potvrdil predseda parlamentného branobezpečnostného výboru Juraj Krúpa. Konanie podozrivých policajtov preverí aj policajná inšpekcia. Slovensko opäť neobsadí post sudcu a dodatočného sudcu Všeobecného súdu Európskej únie. Súdnej rade totiž znovu nedorúčili žiadne návrhy kandidátov. Voľby plánované na 2. decembra sa tak tento rok neuskutočnia. Slovensko tento post nedokáže obsadiť od roku 2016. Neúspeli napríklad Mária Patakijová či Radoslav Procházka. Lídri českých koalícií Spolu a Pirstan podpísali koaličnú dohodu. U našich susedov tak vznikne nová vláda premiéra Petra Fialu z ODS, ktorá bude mať 108 poslancov. ODS bude mať predbežne 5 ministrov, starostové 4, Piráti zrejme 3, KDU-ČSL 3 a TOP 09 2. V Afganistane môže tento rok v zime nastať hladomor. Svetový potravinový program pri OSN odhaduje, že riziku hladu a hladomoru je v krajine vystavených až 22 miliónov ľudí. Dôvodom je aj to, že krajiny odmietajú poskytnúť potravinovú pomoc Talibanu. A ak vás správy zaujali, viac nových nájdete na webe Denníka SME alebo v aplikácii Denníka SME. Je ženatý, býva v podnájme a občas sa ozve kamarátom, keď potrebuje luxusný ozdravný pobyt. Tak vyzerá osobný život Roberta Fica oficiálne. Súkromie je pravdepodobne pestrejšie. Do jeho súkromia by nám normálne nič nebolo, no zdá sa, že súčasťou tohto pestrého súkromia môžu byť rôzne vybavovačky, podozrenia stresných činov, či užívanie majetku, ktorý sa zhmotní len tak zo vzduchu. Čo s tým má istá čakateľka na prokuratúre, ale najmä čo s tým má samotný Robert Fico, sa dnes budem pýtať reportéra denníka SME Petra Kováča. Prečo ja mám sa s vami baviť o obsahu súkromného rozhovoru, kde nie je žiadna trestná činnosť založená z mojej strany, ale súkromného rozhovoru, ktorý bol natočený v rozpore s trestným zákonom, nezákonne, na základe vymysleného zastreleného jelenia? Peter, kto je Katarína Salajová? Katarína Salajová je právna čakateľka na prokuratúre, konkrétne na okresnej prokuratúre Bratislava 2. Veľa o nej toho nevieme, možno však povedať, že už uplynulých niekoľko mesiacov sa zjavuje po boku šéfa Smeru a expremiéra Roberta Fica. Takisto sa spomína na nedávnych nahrávkach z poľovníckej chaty v súvislosti s previerkou a otázkami na NBU. Môžeme ju volať jeho frajerkou? Búvár to tak myslím robí.
Robert Fico je totiž známy, že teda mal už počas svojej politickej kariéry niekoľko takýchto priateliek, napriek tomu, že je ženatý, ale teda vieme povedať, že zjavuje sa pri ňom opakovane. Súkromie Roberta Fica by nás normálne vôbec nezaujímalo. Prečo sa vlastne o pani alebo slečne Salejové rozprávame? Jednak tým prvým dôvodom, ktorý teda rezonuje v týchto dňoch, sú spomínané nahrávky z poľovníckej chaty, z ktorých vyplýva, že Robert Fico sa angažoval v prípade previerky. Aby sme to totiž vysvetlili, Katarína Salejová, tak ako aj ďalší prokurátori, na to, aby bola prokurátorkou, potrebuje previerku na stupeň dôverné na bežnej prokuratúre. Je to práve kvôli tomu, že ako prokurátorka sa bude musieť oboznamovať s časťami spisu, ktoré sú často nejaké vyhradené a teda nie je tam možné bez previerky dostať sa. No a teda nahrávky nasvedčujú tomu, že Robert Fico pomáhal udržať si takúto previerku, keďže sa dostala do problémov kvôli pochybnostiam okolo jej majetku. Ja budem teraz citovať z odposluchov. Som Martinovi volal, ty vole, a to len do 3 minút a ešte otázky mi prinesieš, jak a čo sa jej budú pýtať. To hovorí Robert Fico o čom? To je práve reč o tej previerke, totiž ešte v predošlých pasážach tohto rozhovoru tam bola zmienka o tom, že jej robia problémy a teda chcú spochybniť jej previerku. A trojročná snaha, ktorú teda ona má ako čakateľka, keďže už 3 roky je čakateľkou, by mohla výsť na zmar, pretože ona sa chystala v októbri na justičné skúšky. Je to vlastne taká záverečná skúška, ktorá nasleduje ako záver tej trojročnej praxe. A bez toho nemôže byť vymenovaná za prokurátorku. No a teda Robert Fico vraví, že si ju zavolal NBU na bezpečnostný pohovor. To je pohovor, ktorý teda nasleduje po otvorení bezpečnostnej previerky, ktorú ona aktuálne má. A po tomto pohovore sa mal rozhodnúť, či si previerku udrží, alebo jej ju zoberú. Ak by teda previerku stratila, o ňu prišla, tak vôbec nemôže byť prokurátorka. Vôbec nemôže byť, pretože ona, ak by aj zložila spomínanú justičnú skúšku, generálny prokurátor Maroš Žilinka by ju zrejme nevymenoval, pretože ona vlastne nemá možnosť potom sa oboznamovať s tými utajovanými spismi. A teraz sa dostávame k tej podstate problému. To je legálne, nie je to trestným činom? Je to trestným činom a je to veľký problém aj pre reputáciu NBU, aj samozrejme pre zamestnancov, ktorí prichádzajú do kontaktu s týmito previerkami. Nám už aj odpísala Krajská prokuratúra v Bratislave, že v tejto veci bude iniciovať začatie trestného stíhania. Aby sme ale teda boli komplexní, tak je to zatiaľ vo veci, nie je to voči nikomu konkrétnemu. No ale pravdepodobne tam hrozí obvinenie tomu spomínanému Martinovi, ktorého Robert Fico menuje, alebo teda ľuďom, ktorí by, ak to naozaj tak aj bolo, vynášali informácie z NBU. Čiže v skutočnosti jej Robert Fico asi moc nepomohol a ona pravdepodobne teda prokurátorkou nebude? Ona prokurátorkou ešte stále môže byť, zatiaľ sa pre ňu vlastne nič nemení, ona ostáva právnou čakateľkou a bude čakať na ďalšiu justičnú skúšku, len v tomto prípade nie je to tak, že kedykoľvek, napríklad v lani bola justičná skúška len jediný raz, myslím, že v septembri, oktobri, čiže aj teraz môže Katarína Salejová čakať rok, kým vôbec dostane príležitosť ísť na takú skúšku. A musí sa teda pokúsiť prihlásiť sa na ňu. Prihlásiť, prísť a zároveň splniť všetky ďalšie podmienky. To vlastne nie je jediný problém, ktorý sa týka Kataríny Salejovej. Pri nej sa objavovali aj rôzne podozrenia ohľadne jej majetku. Áno, vlastne presne toto je dôvodom, pre ktoré sa o ňu začalo zaujímať NBU. Potom totiž, ako Katarína Salejová teda začala sa objavovať vedľa Roberta Fica, tak si ju začali všímať aj médiá. Čo bolo čudné, tak jedna Katarína Salejová s ním užívala s Robertom Ficom majetok, ku ktorému sa on veľmi nehlásil a boli tam podozrivé okolnosti. Napríklad, asi si všetci pamätajú jeho pobyty v Kaštili vo Vinosadoch s nejasným majetkovým pozadím. Rôzni oligarchovia sa vynárali z pozadia tohto kaštiľa. Nebývam v žiadnom objekte vo Vinosadoch. Nemám s týmto objektom nič spoločné. Využil som ponuku známych na rehabilitáciu, ktorú potrebujem viac ako kedykoľvek inokedy. No, jednak Katarína Salejová prespávala tam, takisto prespávala v luxusnom bratislavskom hoteli. No a zároveň ona jazdí na 50-tisícovom Volkswagene Arteon, čo je naozaj auto, ktoré celkom nezodpovedá aj pomerom, keďže ako čakateľka zarába približne 600 eur v čistom. Odkiaľ má na tieto majetky? No práve toto je tá otázka, potom ako si to všimli médiá, tak teda NBU na to reagovalo. Ono totiž zo zákona má povinnosť otvárať takéto previerky, keď teda sa týkajú ľudí s nevysvetliteľnými, napríklad majetkovými príjmami alebo zužívaním takéhoto majetku. No a vlastne potom nastala táto situácia, ktorú sme teraz opísali, že teda NBU otvorilo previerku, zavolalo si Katarínu Salejovú na pohovor a pre ňu následne Robert Fico zabezpečoval otázky vopred, ktoré sa jej chcú pýtať. Nasledujúca otázka nebude úplne šarmantná, ale opýtať sa ju musím. Sú to odplaty od Roberta Fica?
Minimálne sa otvárajú otázky, či to tak nie je, pretože samozrejme je to zvláštne, ak čakateľka, ktorá naozaj sa pohybuje v úplne iných kruhoch ako Robert Fico, zrazu užíva takto luxusný majetok, má takéto výhody. Napokon, ak sme spomínali okresnú prokuratúru Bratislava 2, na ktorej pôsobí ako čakateľka, tu ešte donedávna viedol Ficov švagor Svetozar Chabada, ktorý v tomto roku odišiel z prokuratúry. No a ešte, aby som dodal, z nahrávok vieme aj to, že Katarína Salová bola s Robertom Ficom aj na letnej dovolenke. A inak, keď sme pri tom, takúto prokurátorku by sme vlastne chceli? Generálna prokuratúra by chcela mať takúto prokurátorku? Toto je ďalšia vec, keď sme možno čakali, že generálny prokurátor sa ozve. On zatiaľ povedal len toľko, že dáva to prešetriť krajskej prokuratúre. Zároveň odmietol nejaký obsah rozhovorov komentovať. Nevyjadril sa, keď sme sa priamo pýtali aj na Katarínu Salajovú, čo si o jej počínaní myslí. Toto nie je prvý čudný vzťah inak stále ženatého Roberta Fica. On takéto zvláštne ženy vo svojom okolí mával aj v minulosti. Presne tak, stalo sa to viackrát, keď už naozaj zalovíme hlbšie v minulosti. Bola tam Zuzana Kubcová, ktorá bola ešte jeho asistentkou v časoch, keď zastupoval Slovensko na Európskom súde pre ľudské práva. A neskôr si spomíname na Janu Halasovú, tam Bulvár ich nafotil na letisku vo Viedni. No a napokon Mária Trošková, ktorá teda nesieha úplne do dávnej minulosti. V rokoch 2014 a 2015 bolo zachytených 452 telefonátov medzi Antonínom Vadalom a Máriou Troškovou. Telefonáty s Vadalom majú byť z obdobia, keď bola Trošková asistentkou smeráckeho poslanca Viliama Jasaňa. A aj keď následne pôsobila na úrade vlády po boku vtedajšieho premiéra Fica, Antonína Vadalu, ktorý sedí v Taliansku vo väzbe, vyšetrujú spašovania kokainu a prania špinavých peňazí. Ficovi zamestnal na úrade vlády ako štátnu tajomničku, neskôr z nej bola hlavná štátna tajomnička. No ale teda, čo je pri nej dôležité, zobrali ju na stretnutie s kancelárkou Angelou Merkelovou, čo bolo absolútne nenáležité jej postaveniu, jej skúsenostiam a vôbec zloženiu tej delegácie, ktorá sa dostala k Merkelovej. Ja to zopakujem ešte raz, čo sme povedali na začiatku. Osobný život Roberta Fica nám môže byť ukradnutý, ale toto už nie je bezpečnostné riziko. Špeciálne v minulosti, keď Robert Fico bol premiérom tejto krajiny a žena bez bezpečnostnej previerky sa zrazu začala objavovať vo vysokých diplomatických kruhoch. Navyše neskôr sa ukázalo, že mala blízko k Antonínovi Vadalovi. Toto sa ukázalo ako veľmi vážny problém a práve na základe tohto prípadu sa začali riešiť aj previerky tých ľudí, ktorí jednak pracujú na úrade vlády, ale zároveň aj chodia na podobné stretnutia, pretože tam priamo nie je určené, že by napríklad zloženie delegácie muselo mať previerku, čo Mária Trošková ani nemala. A na druhej strane práve aj tie nasledujúce mesiace po tých udalostiach ukázali, že jednak ona bola v priamom kontakte, dokonca bola bývalou priateľkou Antonína Vadalu, ale napríklad si s ním ešte potom v ďalších mesiacoch po ich vzťahu, v čase, keď pôsobila na úrade vlády, tak si s ním dopisovala o dianí v politike, o tom, čo sa deje v práci, o rôznych kontaktoch a nomináciách, ktoré robila vláda. A tak sa to naozaj ukázalo ako veľmi rizikové. Niečo takéto. Opýtam sa takto, je osobný život Roberta Fica bezpečnostným rizikom pre Slovensko? Momentálne on nie je nejakým vysokým funkcionárom vládnym, čiže vieme povedať, že v tejto chvíli zrejme nie. To, keď bol premiérom a to obdobie, ktoré teda pokrýva aj Máriu Troškovú na úrade vlády ako hlavnú štátnu radkyňu, tak tam sa to ukázalo, že áno, to bolo bezpečnostné riziko. Ako on vlastne reaguje na tieto informácie? Robert Fico reaguje tak, ako ho obvykle poznáme, že veľmi zdatne, rečnícky to vysvetľuje a prechádza do protiútoku viac menej. Že svoje priateľke, keď mala ísť na MBU, ste tam niekomu zavolali a podľa tých teda vašich slov na tej chate vám do 3 minút volali, povedali otázky. Takáto vec sa nestala, lebo to nie je o tom. Keď ide pán redaktor, sme tu a zase smer treba zničiť, tak ideme na to. Povedzte mi jednu vec. Nie, najpodstatnejšia vec je v úplne niečom inom. Poprvé, nie, ja som nespáchal žiadny trestný čin. A znovu som povedal, kľudne to celé zverejniť. On ani nereaguje vecne na to dianie a na tie podozrenia, ktoré vyplynuli z nahrávky. On len opakuje, že tam nič nie je a médiá sú nejakým jeho oponentom a naozaj útočí na ne. Ale teda dodnes sme sa nedozvedeli od neho priamo odpoveď na to, že či napríklad sa angažoval v prípade NBU a previerky pre Katarínu Salajovú. Aj keď v ostatných prípadoch tam možno naozaj nič trestnoprávne nie je, toto je situácia pre orgány činné v trestnom konaní. Toto určite je, čo signalizuje prokuratúra, ktorá teda začína trestné stíhanie. Zaoberajú sa policajti aj Robertom Ficom? On by mal prísť
vypovedať minimálne ako svedok, keďže on je účastník tej nahrávky a hovorí o tom, že nejaký Martin ho kontaktoval. Teda on kontaktoval nejako Martina z NBU. NBU zároveň hovorí, že teda sú len traja Martinovia na úrade, ktorí by prichádzali do úvahy, ale zároveň oni nepracujú s úsekom, ktorý zodpovedá za previerky, a tak vylúčujú vopred zatiaľ nejakú angažovanosť. Na druhej strane niečo tam zrejme prebehlo, keďže to Fico svojim priateľom tlmočil. Takže minimálne ako svedok by o tom mal porozprávať. Nemohol sa len tváriť pred kamošmi? To bude zrejme jeho stratégia, ako to bude vysvetľovať. Skúsme sa na to pozrieť z pohľadu tých žien. Ako vlastne oni zvyknú dopadnúť? Oni dopadajú veľmi zle možno, alebo hlavne z toho spoločenského pohľadu, pretože aj keď žiadna z nich nebola nejako, či už usvedčená v trestnoprávnej rovine a tak ďalej, ale naozaj tá spoločenská situácia je momentálne tak vyhrotená, že aj pri Márii Troškovej sme videli, že ľudia potom fotili a zachytili to, keď ju napríklad sťahovali do nového bytu pracovníci z úradu vlády, respektíve tá ochránka, ktorá bola pridelená Robertovi Ficovi, takisto pri Katarine Salajovej. Nech už bude akákoľvek právnička alebo teda prokurátorka, vždy tam zostanú tie pochybnosti o tom, akým spôsobom vôbec sa dostala k takej funkcii, a preto možno aj tá verejná mienka v tomto prípade ide naozaj proti ním. Tým, že nám to za to stojí. Ja si na ich zváženie, ako si toto vyhodnotia. O Robertovi Ficovi a jeho súkromnom živote, a najmä o tom, prečo súkromný život Roberta Fica môže byť problém pre Slovensko, sme sa rozprávali s reportérom denníka SME Petrom Kováčom. Objavte edíciu Ford Trendy, ktorá prináša atraktívnu výbavu za priaznivú cenu. Vozidlá ako Ford Fiesta, Focus či EcoSport sú teraz dostupné s bohatým balíkom bezpečnostných systémov, LED prednými svetlometmi či moderným dotykovým infotainmentom. To všetko s cenovým zvýhodnením až do 5300 eur. K tomu predĺžená záruka Ford Protect na 5 rokov alebo 120 000 km zadarmo. Viac informácií u predajcov Ford alebo na Ford.sk. Záleží vám na zdraví vašich zamestnancov. Nenechávajte si to pre seba a prihláste sa do súťaže Zdravá firma roka. Inšpirujte tak aj ďalšie spoločnosti vytvárať zdravé pracovné prostredie. Unión zdravotná poisťovňa už 12. rok odmenuje firmy, ktoré dbajú o zdravie svojich zamestnancov. Zviditeľnite svoju firmu na ceste za zdravím a prihláste sa do konca novembra jednoducho online na www.zfr.sk. Budujme spolu zdravé pracovné prostredie. Unión zdravotná poisťovňa. Meníme životy k lepšiemu. Ja viem, asi som posledný na svete, ale mojim dnešným odporúčaním je séria The Morning Show na Apple TV+. Tento výlet do života médií, televízií a spoločenského tlaku ma príjemne prekvapila, to hneď dvakrát. Pôvodne som totiž čakal nejaké ľahké oddychovanie, asi akýchsi priateľov pre dnešnú dobu, ale ono je to vážny dramatický seriál. A po druhé, Jennifer Aniston vie byť naozaj dobrá herečka. A to je na dnes všetko, dávajte na seba pozor. Počúvali ste Dobré ráno, denný podcast denníka SME s Tomášom Prokopčákom, a pripomínam, že dnes vychádza aj nová epizóda podcastu Gincast o prechode a menopauze, cestovateľský všesvet nás vezme na výlet do Černobylu a pravidelná dávka sa bude rozprávať o náboženstve a o environmentalizme.